Autor diela Obed kotliarov Dominik Skutecký je významný predstaviteľ žánrovej figurálnej a portrétovej tvorby na území Slovenska na prelome 19. a 20. storočia. Námety pre svoje diela nachádzal v každodennom živote. Namaľoval takmer 50 obrazov s výjavmi zmedených hámrov a kováčskych dielní v okolí Banskej Bystrice, kde od roku 1889 aj s rodinou žil. Hámre boli kotlárske dielne s veľkou taviacou pecou uprostred a s malými pecami vo výklenkoch. Práca v nich bola ťažká a namáhavá. Obrazy z tohto prostredia sú realistickým historickým dokumentom doby a zo Skuteckého obrazov cítiť aj sociálny podtón. Umelec maľoval priamo v hámroch. Tento špecifický námet vyhľadával pre premenlivé svetelné efekty ohňa, hru farieb a tvarov. Jeho jasné a plné farby z prvého benátskeho obdobia stmavli na teplé a zemité odtiene. Obraz Obed kotliarov predstavuje viacfigurálnu kompozíciu situovanú v pracovnom interiéri s mohutným výklenkom pece na pozadí. Skutecký maľoval nielen prácu banskobystrických kotlárov, ale aj všetko, čo s ňou súviselo, takže sa pozeráme na obednú prestávku s pokojnou a tichou atmosférou. Ohne v peciach na chvíľu zhasli a ľudia oddychujú. Postava vpredu siaha do otvorenej tašky po jedlo. Muž vedľa sa unavene díva na dieťa, ktoré matka na chvíľu vytiahla z kolísky. V pozadí vidíme ďalšie tri mužské postavy. V pravej strane obrazu dominujú veľké siluety medených kotlov. Maliarský rukopis je uvoľnený a najmä zadný plán je podaný skicovito, čo je príznačné pre toto neskoršie obdobie Skuteckého tvorby. Dominik Skutecký bol vynikajúcim maliarom a kronikárom svojej doby a obraz Obed kotliarov je toho priamym dôkazom.